Na rade je vysielanie v slovenskom jazyku, pripravené sú nové správy, nech sa páči. Na stránke covid19.rs sa o 15. hodine aktualizovali údaje. Za posledných 24 hodín bolo v Srbsku testovaných 11 079 ľudí. Pozitívnych vzoriek bolo 412. Na umelej pľúcnej ventilácii je momentálne 185 pacientov a za posledný deň 9 zomreli. Prezident Srbska Aleksandar Vučić, podpredsednička vlády a ministerka stavebníctva Zorana Mihajlovičová a minister obrany Aleksandar Vulin navštívili dnes Banja Luku a doručili tomuto mestu finančnú pomoc v hodnote 2,7 miliónov eur. Najprv obišli univerzitné klinické centrum, ktorému Srbsko darovalo 15 sanitiek v hodnote 750 tisíc eur. Podľa prezidenta toto nie je len otázka daru, pomoci a podpory, ale je to otázka povinnosti a zodpovednosti Srbska. Delegácia Belehradu, ktorú vedie riaditeľ kancelárie pre Kosovo a Metohiu Marko Ďurič, sa dnes stretla v Bruseli so špeciálnym predstaviteľom Európskej únie Miroslavom Lajčákom, čím sa začal prvý deň expertno-technických rozhovorov v rámci dialógu medzi Belehradom a Prištinou. Prvé kolo bilaterálnych rozhovorov začalo o 10. hodine v budove Európskej služby zahraničných vecí a o 14. hodine bolo na pláne trilaterálne stretnutie. Delegáciu z Prištiny vedie nedávno zvolený koordinátor pre dialóg Skender Hiseny. Lajčák na svojom Twitter profile napísal, že stretnutia sa konali na expertnej úrovni. Rozhovory budú pokračovať aj zajtra a hovoriť sa bude o ekonomických vzťahoch a otázkach o 1500 nezvestných a 220 tisíc vysťahovaných osobách z Kosova a Metochie. Veľvyslanec Slovenskej republiky v Srbsku jeho eminencia Fedor Osocha daroval v júni symbolický šek v hodnote 200 tisíc eur do rúk predsedovi Matice Slovenskej v Srbsku Jánovi Brtkovi. Poznamenal pri tom, že financie sa majú využiť aj na pomoc vojvodinským Slovákom na boj proti koronavírusu. Predmetom donácie boli aj šiacie stroje a pretože Báčsky Petrovec a Stará Pazova sú obce, kde je najväčšia koncentrácia Slovákov, tieto obce dostali pod vešiacie stroje a ďalších 12 miestnych odborov Matice Slovenskej dostali po jeden šiací stroj. Na nových šiacich strojoch sa dobre robí, hovoria členky miestneho odboru Matice Slovenskej Stará Pazova a Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka, ktoré v spolkových miestnostiach usilovne šijú ochranné rúška. Do tohto mesta sa dostali dva stroje, ktoré sú časťou donácie Slovenskej republiky Srbsku a tunajšej slovenskej komunite v boji proti koronavírusu. To je možno výnimka, alebo je to troštičku inak ako v iných spolkách, pretože my pracujeme pri spolku a všetky ženy, ktoré sú členky spolku, Združenia pazovských žien, tie sú členky aj Matice Slovenskej. Tak samým týmto je jedna istá osoba, tak robíme tu, lebo tu sú väčšie priestory. Priestor Matice Slovenskej je veľmi malý a v týchto podmienkach by sa to nedalo tam robiť. Takže tu máme taký odstup a môžeme pracovať. So strojmi sa všetkým dostal aj materiál, z ktorého vyrobia okolo 600 rúšok, z ktorých už 50, ako boli povinné, odovzdali do ústredne Matice Slovenskej a ostatné balené po 10 kusov rozdelia do obecného úradu, do miestneho spoločenstva, inštitúciám a organizáciám vo svojom prostredí. Viete, ako treba šiť rúška? Áno. Mali sme také pokusné, sme si urobili same, vystrihli, vyprobovali. Prvý deň sme si prvo dali stroje do poriadku, potom sme robili, či budeme tento model, alebo tento. No a tak sme sa hodli, že ten, podľa jedného modelu robíme všetky a tak budú všetky isté. Tak sa budú poznať, že sú to zo spolku robené. Finančné prostriedky sú donáciou oficiálnej slovenskej rozvojovej pomoci Slovak Aid, ktorá patrí pod Ministerstvo zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky. Ešte začiatkom apríla Národnostnú radu a Maticu Slovensku v Srbsku skontaktovali z veľvyslanectva, kde nám povedali, že slovenský štát je ochotný dať určitú si finančnú sumu. Rozhodli sme sa, že to podelíme všetkým miestnym odborom Matice Slovenskej a tie miestne odbory potom to sprostredkujú spolkom žien alebo združeniu žien.
Každý sa v danej situácii snaží na svoj spôsob pomôcť v ochrane pred vírusom korona, a tak v týchto letných mesiacoch vo večerných hodinách aj pazovské ženy svoj čas venujú tomuto účelu, ale určite, že na týchto strojoch zošijú aj mnohé iné veci, najmä pre potreby folklóru s cieľom zachovania tradície. Náš redakčný tím bol dnes svedkom pri akcii záchrany roja včiel, ktoré sa samé vyčlenili z niektorého z úľov v Starej Pazove. Okolo 3000 včiel si asi pred 2 týždňami začalo stavať nové hniezdo na strome pri cyklistickej ceste vedľa Slovenského národného domu a už začali vyrábať aj med. Tento jav nahlásila občianka, ktorá si všimla včely v korune stromu. Privolaný bol Živko Gorňanovič, 78-ročný včelár, ktorý prišiel so svojím vnukom Danilom Stakyčom a s priateľom Mišom Jašom. Chcel včeli odstrániť svojpomocne, no na pomoc mu prišli aj členovia miestneho spoločenstva s mechanizáciou, ktorá včelárovi značne pomohla. Včely sú už presťahované na iné miesto a občania tak môžu bezpečne prechádzať popod spomínaný strom. Knižnica Dositeja Obradoviča v Starej Pazove oznamuje svojim členom čitateľom, že od 25. júla až do septembra bude v sobotu zatvorená. Inak pracuje bez zmeny, to znamená od pondelka do piatku je knižnica otvorená od 7. do 19. hodiny a čitatelia s ochrannou maskou môžu vstúpiť priamo do priestorov knižnice a môžu si knihy sami vyberať. Na piatok meteorológovia ohlasujú jasné slnečné počasie len s minimálnou oblačnosťou. Teplomer bude ukazovať od 19 do 29 stupňov a slabý vietor pocítime z východu a severovýchodu. Dnes k meninám zagratulujeme opäť ženám v kalendárie pri dnešnom dátume meno Olga, Olina a pri zajtrajšom dátume Kristína. Blahoželáme. Oslávenky nedali bodku za spravodajstvom z 23. júla. Majte sa pekne.